Hovorí ti niečo pojem hajtkové bušty? To nevadí. Ani mne to nič nehovorilo, až kým som nedostal požiadavku, aby som natočil reel o tom, ako tie bušty na hajtke hrám. Bušty na hajtke sú super názov pre rytmizovanie a zdvojovanie úderov v klasickom 16-novom hajtkovom doprovode, ktorý každý z nás veľmi dobre pozná. Takéto groovy používam dosť často v tanečných pesničkách, napríklad od Darinky. Lenže sa mýliš, čo nevieš. V podstate ide o taký malý roll v 16-novom rytme. Zdvojovať sa dá na akejkoľvek pozícii podľa toho, ako sa to v danej pesničke hodí. Urči si v groove miesto, na ktorom ideš bušty robiť, dajme tomu na každej druhej a štvrtej dobe. No a pre viac takýchto videí sleduj môj profil.